Dobrý deň a vitajte na Záhorí, v obľúbenom Rohožníku. Už na úvod vám prezradím, že pripravené vizualizácie vám jednoducho ukážu, ako sa tento dom môže po menších úpravách zmeniť na útulné a moderné rodinné miesto plné pohody a tepla domova. Dnes vám predstavím rodinný dom, ktorý je ideálnou kombináciou pokoja vidieka a výbornej dostupnosti do Bratislavy. Nachádza sa na krásnom slnečnom pozemku o výmere 1313 m2, ktorý ponúka dostatok priestoru na relax, záhradu snov či rodinné aktivity. Samotný dom prešiel čiastočnou rekonštrukciou a disponuje úžitkovou plochou takmer 117 m2. Nájdete tu vstupnú chodbu, kuchyňu, obývačku, dve spálne, kúpeľňu aj samostatné WC. Veľkým benefitom je zateplené podkrovie pripravené na zobytnenie, čo vám dáva možnosť rozšíriť si bývanie podľa vlastných predstáv. Súčasťou nehnuteľnosti je aj priestranná dvojgaráž s montážnou jamou a rozsiahla záhrada, ktorá poskytuje súkromie aj investičný potenciál. Rohožník ponúka kompletnú občiansku vybavenosť a príjemnú atmosféru vidieka s rýchlou dostupnosťou do hlavného mesta. Rada vás prevediem celým procesom kúpy, od obhliadky až po odovzdanie kľúčov. Samozrejmosťou je kompletný právny aj hypotekárny servis. Teším sa na stretnutie s vami.